čo takéto dievča môže robiť? Podľa mňa je sprievodkyňa na hrade. Už 200 rokov. Aj sila, aj jemnosť. Mohol by otvárať trezory. Mhm. V noci? S punčochou na hlave. Podľa mňa prišli všetky deti Borisa Kollára. Kollárovci tu už boli. Je to herec. Je herec. A hrá o 106. Aj, áno. Hrali ste niekedy hmyz? Nie, hmyz nehral. Jaj, ale aj na vás sa teším, jasne, pardon. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.